Máme dobrý tým, ale viete, ako to chodí v play-off? Tam sa môže stať všeličo. Malhotra proti Štimpelovi na vhadzovaní. Sidor, to je zakázané uvoľnenie. Šatán. A Linter! Výborná strela, prvá vážnejšia šanca mali ju naši chlapci. Zásluhou Lintnera. Prenecháva Lintnerovi. Vystrelil náš obranca ešte Bartečko. A už sa musíme rýchlo vrátiť. Danny McDonald, pozor na šancu Kanaďanov. Výborne Lašák. Čistý gól chytil slovenský brankár. A poďme dopredu. Aspoň takto na chvíľu. Whitney a zase Kanaďania. A gól. My tlačíme a Kanaďania otvárajú skôr ako prvý. Ale treba povedať, že už predtým sme iba vďaka Lašákovi uchránili čisté konto, lenže teraz už po strele hitli ho nie. Prevku. A Milo teraz nestačí a Kanaďania mohli skórovať po druhý krát. Tu je Andy McDonald z Anaheimu Mighty Ducks, ktorý takto obišiel Mila. Zaradil druhú kozmickú rýchlosť, vynikajúco Lašák. Tak sme stratili Schaefer. Bača, a teraz už budeme vylúčení. Bača sekol a úplne zbytočne. Liam Smith, proti nemu vystartoval Richard Lindner. Stále Ryan Smith. A pred branou sú dvaja voľní Kanaďania. Ryan Smith, gól! Ale bude konzultácia s videorozhodcom, pretože naši reklamovali gól nohou, lenže ak sa puk iba odrazil od korčule bez toho, že by tam bol úmysel, švédsky rozhodca, ktorý je teraz pri slúchadle dole pri boxe časomeračov po porade s... Je to gól. Lerking uznáva gól. No a horší začiatok sme si ani nemohli želať. Ryan Smith. Palfi. Potrebovali sme sa, aby sa tento excelentný stres prebudil a Bondra páli, lenže Žiger je v skvelej forme. Ešte naši. Zygmunt Palfi. Bondra, vystrel Peťo. Aj vystrelil Palfi. Bondra. Ja neviem, či to neobtrelo žrtku po zákroku Žigera. Ešte Hecl. Ešte raz sa pozrieme na príležitosť, ktorú sme mali po strele Petra Bondru. Dobre, Hanzu, šatán! Sidor. Musíme hrať až do konca. Opäť je tam ten nebezpečný Heatley. Vybojoval puk. Teraz Bondra. Spolu s ním Palfi. Poďme chlapci ešte v záverečných sekundách. Bondra. Pred brankou čakal úplne voľný Višňovský. Bondra prepásol tu možnosť. Záver. Strieľajme, lebo už bude koniec. Gól! Gól! Poslednú sekundu! Peter Bondra konečne prelomil čaro. Žána Sebastiena Žigera. Kanaďania dostali gól do šatne a to poriadny. Hoj, to sme si vydýchli. Peťo, vynikajúco. Štvrtý gól. Hodine 12. Skvele to urobil. Peter Bondra mal, tuším, oči aj na vrchu a čakal do poslednej chvíle. Výborne tam clonil ešte náš Jozef Štimpel. Áno, tak ako hovoril Julius Šupler. Treba sa natlačiť pred bránku a umožniť hráčovi s pukom vystreliť. A je koniec druhej tretiny, ktorú sme remizovali 1-1 po góle Petra Bondru v 39. minúte a 59. sekunde. Výborne, chlapci, to nás povzbudí a ešte stále sme v hre. Pred nami je minimálne 20 minút tretej tretiny. Začala sa tretia tretina. Vieme, že ju začneme aktívnejšie, ale samozrejme s dôrazom na obranu. Mike Comrie za seknutie dostal svoj 5. dvojminútový trest na tomto turnaji. Výborne Linter, môže vystreliť, to bolo veľmi riskantné.
Bondra tečoval, Falfi. A je zle. Pozor teraz na Jamieho Wrighta. Nie, puk sieti. Dobre, a ešte šanca Kanaďanov trvá. Uj, chlapci. Chcete nám privodiť infarkt pri televíznych obrazovkách? To by sa nám nemalo stávať. Jednom Palfi stratil puk, ako keby sme mali niečo s korčuľami. Padáme, nemáme stabilitu. Šatán, Hanzuš. Pokračuje naša presilová hra, ale už dlho trvať nebude. Milo. Hanzuš. Šatán. Gól, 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 gól. 2-2. Hurá, využili sme presilovú hru tak ako Kanaďania. A Šatán trafil znovu. Najlepší hráči Slovenska, Bondra a Šatán, sa postarali o vyrovnanie. Skvelé, Miroslav, vynikajúco. V hľadisku mu od dušu tlieska jeho otec Emil, ktorý sa prišiel pozrieť na svojho vydareného syna. A Miro Šatán trafil ponad ľavé rameno, ponad lapačku po skvelej prihrávke Miša Hanzuša. A vracame sa do hry. Začína sa od nuly. Začína sa hrať znovu v štvrťfinále play-off. Výborne, Mirko. Palfi. Bondra. Gól! Gól! To bol gól! Žiger! Žiger! 3-2. 4. minúta, 37. sekunda. Všetci zástupcovia médií na Slovensku, respektíve slovenských médií, ktorí sú tu, celý čas na turnaji hovorili, keď sa Petrovi Bondrovi nedarila streľba. To nevadí, ale Peťo raz trafí. A nech trafí v štvrťfinále alebo v play-off. Aj sa to potvrdilo. Bondra, druhý gól na tomto turnaji a to bolo nechytateľné. Ani Žiger nemal šancu. Treba, aby sme im držali tuho palce a neklesali na duchu ani v tých ťažkých chvíľach, pretože verím, že sa tá pozitívna energia aj takto ďaleko zo Slovenska dokáže dostať sem do Škandinávie. Naši teraz očekujú v útočnom pásme. Dobre robia. Naď. Dobrý futbalista. Výborne to urobil. A Rasto Pavlikovský. Rasto... Uj, už som videl gól. To zase tresla sieťka. A čo teraz? Zase Žiger. Plné ruky má práce. A to je dobré. Nech nevychladne chlapec Kanady. Višňovský hľada. Palfiho. Žigmund, poď! Bondra! Joj, mohol dať hat-trick do prázdnej bránky. Pozrite sa. Skvele to urobil Palfi. Vystrelil. A Peťovi sa ten puk kotuloval tak, že sa postavil na hranu a sklzol sa mu z čepele v tej najmenej vhodnej chvíli. Metvičák, Malhotra, už to tam vyzerá veľmi nebezpečne. Dobre Palfi, skvelé Žigmund. A teraz ide dopredu, dvoje na jedného, má tam Bondru. Prihraj Petrovi. Joj, Peter Bondra dnes tuším nedá ten tretí gól. Už druhá skvelá akcia Palfiho, ktorú zakončoval Bondra, ale tento raz nám to nevyšlo. To bola teda príležitosť. Tu je jej autor Žigmund Palfi, ktorý ju začal. 2-1. Potiahol puk do poslednej možnej chvíle, až kým nevylákal na seba kanadského obrancu. Posledné sekundy, posledná pol minúta. Nebol to offside, pán rozhodca. Pozor na Kanaďanov. Pozor na šak! Ešte šanca, nie je to gól. Fúj, chlapci, udržte to záverečné sekundy, to nie je možné. Aj vy viete hrať hokej. Výborne! A teraz puk ide, nebude to zakázané uvoľnenie, záverečné sekundy. A jeden musí ísť po hráčovi. Je tam Žigmund Palfi. Tu sú Kanaďania a môžeme dať gól. Žigo! To je offside. A koniec! Hurá! Hurá! Slovensko postupuje do semifinále majstrovstiev sveta a stretne sa so Švédskom. Vyhrali sme, hoci sme prehrávali 0-2. Fantastický výkon a zaslúžená radosť. Oslavujte všetci doma. Slovensko je víťazom. Slovensko je najlepšie.